RTVS uvádza dokumentárny film. Bol som šokovaný, že mám cukrovku. Náhle som si musel pravidelne píchať do brucha inzulín. Tá diagnóza prevrátila môj život na ruby. Mám 29 rokov a vzhľadom na nedostatok financií a môj zdravotný stav, žiadne vyhliadky na deti. V súčasnosti odhadujeme, že na svete trpí cukrovkou asi 400 miliónov ľudí. Predpokladá sa, že číslo bude stále narastať. Zvykneme o tom hovoriť ako o globálnej katastrofe v pomalom pohybe. Cena za stratu produktivity, zdravotné a lekárske náklady dosahujú astronomické výšky. Farmaceutický priemysel zarába na cukrovke obrovské peniaze. Pre farmaceutické spoločnosti je to prekrásny ideálny svet. Je to jediná choroba, pri ktorej všetci okamžite so samozrejmosťou prijímajú, že sa nedá liečiť. Prečo? Diabetes. Príliš veľká cena. Narodil som sa v roku 1963. Vo februári 1975 som išiel na jeden koncert. Domov som sa vrátil veľmi unavený a slabý. Celú noc som pil veľa vody a behal som na toaletu. Potom som išiel na vyšetrenie a rýchlo mi oznámili, že trpím diabetom prvého typu. Diabetes prvého typu sa prihlási bez varovania. Pred 45 rokmi prestal hudobníkovi Bertrandovi Burgalatovi pracovať pankreas. Je to nezvrátiteľná porucha, na ktorú medicína doposiaľ nenašla vysvetlenie ani liečbu. Zákerná choroba prináša celý rad ďalších komplikácií, ktorým treba každodenne čeliť. Zas si robíš test? Áno, mal som 0,81. Latentné obdobia bývajú bežné. Teraz vonkoncom nemyslím na koncert. Skôr si kladiem otázku, ako to zvládnem, ak si dám priveľa cukru. Budem vyčerpaný. Ale bez cukru je to tiež na nič. Zober si niečo sladké na javisko. V hierarchii nepríjemností spojených s cukrovkou je pre diabetika prvého typu injekcia jednou z posledných nepríjemností, ktoré môže mať. Sú veci, ktoré nás ovplyvňujú oveľa viac. Sme pripravení aplikovať si injekciu 10-krát denne, len aby sme sa cítili dobre. Oveľa vyčerpávajúcejšie je po celý čas myslieť na to, či máte priveľa cukru, priveľa inzulínu. Nutnosť neustále premýšľať a predvídať je oveľa únavnejšia, pretože inzulín, ktorý si vstreknete, pôsobí oveľa pomalšie ako inzulín, ktorý do tela vylučuje pankreas. To všetko musíte mať stále na mysli. Celý rad každodenných nepríjemností je oveľa horší ako injekcia. Aby telo fungovalo, potrebuje malé množstvo cukru v krvi. V každodennom živote si aj najmenšia námaha vyžaduje energiu. Telo čerpá zo zásob cukru, ktoré poskytuje krv. Ak je ho nedostatok, telo sa dostáva do hypoglykémie. Naopak, keď nahromadíte príliš veľa cukru, môže nastať hyperglykémia. Životne dôležitý orgán, pankreas, vylučuje hormón inzulín, ktorý pomáha regulovať hladinu cukru. Keď pankreas neprodukuje inzulín, prestane správne fungovať.
Ide o cukrovku prvého typu. Bez inzulínu sa v krvi hromadí cukor, orgány zle fungujú, telo sa otrávi. Pacient upadne do kómy a nakoniec zomrie. Aby sa predišlo smrti, pacient si musí niekoľkokrát denne aplikovať syntetický inzulín, ktorým si reguluje hladinu cukru. Od 60. rokov 20. storočia sa s rozmachom konzumnej spoločnosti vyvinul ďalší typ cukrovky. Ide o diabetes druhého typu. Životný štýl a životospráva sa zmenili. Daj si. Dobre, mami. Ľudia začali jesť viac tuku, sladkostí a oveľa menej sa fyzicky namáhali. Pankreas, zahltený sacharidmi, preto vylučuje priveľa inzulínu a nakoniec sa opotrebuje. V 20. storočí sa cukor stal na našich tanieroch stálicou. Nachádza sa všade. V jedlách na tanieri, v limonádach, ale aj v potravinách obsahujúcich škrob, ktoré konzumujeme v nadmernom množstve. O niekoľko desaťročí čísla cukrovky priam explodovali. Počet diabetikov vzrástol celosvetovo z 50 miliónov na 430 miliónov. Až 90% týchto pacientov sú diabetici druhého typu. Choroba prepukla v západných krajinách, v Spojených štátoch amerických a v Európe a rozšírila sa po celej planéte. Zasahuje už aj rozvojové krajiny. V Číne cukrovka pred 30 rokmi takmer neexistovala. Teraz postihuje 1 z 10 dospelých. Chronické ochorenie sa šíri na africký kontinent, kde sa do roku 2050 očakáva jeho nárast o 150%. Diabetes druhého typu je typická choroba spoločnosti, civilizačná choroba. V 60. rokoch sme mali v Nemecku menej ako 1% prípadov. Dnes ide o 9 až 11% populácie. Tichá choroba, ktorá prichádza bez povšimnutia. Až do dňa, keď sa začnú hlásiť vážne problémy. So, Herr Dr. Bussmann, guten Morgen. Dobré ráno, pán doktor Bussmann. Wir machen Blutabnahme. Zoberieme vám krv. Poďte so mnou. Da. Die erhöhten Blutzuckerwerte haben ein Risiko für Vysoká hladina cukru v krvi môže viesť k vážnym komplikáciám. Vedie k mnohým ďalším chorobám. Mikrovaskulárne komplikácie sa týkajú očí a obličiek, ale aj nervov. Makrovaskulárne komplikácie postihujú tepny krku a srdca. U ľudí s cukrovkou je riziko srdcového infarktu štatisticky rovnako vysoké ako v prípade nediabetikov, ktorí už mali srdcovo-cievnu príhodu. Die schon mal einen Herzinfarkt hatten, aber die keinen Diabetes haben. So. V Európe a Spojených štátoch amerických je diabetes jednou z hlavných príčin amputácií prstov a končatín. Tut das weh? Bolí to? Nie. Cukrovka spôsobuje aj poruchy obličiek. Je jednou z hlavných príčin väčšiny dialýz a transplantácií. So, der Herr Dr. Forsten, ist der hier? Pán doktor Forsten je tu? Dann kommen Sie. Poďte ďalej. Veda človeku umožňuje prekračovať hranice. Z oči voči explózii diabetu druhého typu okamžite zareagoval farmaceutický priemysel. Lebo dnes ja, diabetik, vďaka celkom novej čítačke glukózy môžem žiť úplne normálny život.
Od 80. rokov 20. storočia sa ponúkalo množstvo ošetrení. Reklamy ospevovali žiarivý a bezstarostný život. Pacientom sa predpisoval celý rad tabliet určených na zníženie hladiny cukru v krvi. Išlo o perorálne antidiabetiká. Teoreticky tieto lieky udržiavajú cukrovku pod kontrolou, ale neliečia ju. Je to celoživotná liečba, ktorej cena navyše neustále stúpa. Medzinárodné spoločenstvo, ktoré čelí zdravotnému tsunami s neúmernými nákladmi, bije na poplach. Diabetes je drahý, pridrahý. Celosvetovo stojí $760 miliárd ročne. There is a UN declaration on diabetes in 2006. Organizácia Spojených národov vydala v roku 2006 deklaráciu o cukrovke. Vysoké náklady spojené s cukrovkou potenciálne zaťažujú všetky zdravotné systémy. Vzhľadom na vysoký počet ľudí trpiacich cukrovkou, ktorí si vyžadujú liečbu a v dôsledku choroby a zdravotných komplikácií nemôžu pracovať, je ohrozený produktívny potenciál krajín. Štáty sa zaviazali implementovať národné plány na kontrolu chronických chorôb, vypracovať národné odporúčania a mať vo svojej politike multisektorový prístup na kontrolu nárastu cukrovky. S výnimkou AIDS je diabetes jediná choroba, ktorá bola predmetom rezolúcie OSN. Apart from HIV/AIDS that has a UN declaration. Choroba útočí zákerne a nepozorovane. Čo je tomu na príčine? Dejiny liečby cukrovky sa pritom začali tak dobre. V roku 1921 dvaja kanadskí výskumníci Charles Best a Frederick Banting objavili inzulín a úspešne ho vyrobili. Bol to revolučný objav, ktorý zachránil tisíce životov. Deti, ktorých dni života boli spočítané, dostali veľkú nádej. Po objave predali kanadskí výskumníci svoj patent za symbolický $1 americkému laboratóriu Lilly. Spustila sa výroba inzulínu v priemyselnom meradle. Čo je to inzulín a ako sa vyrába? Vlastne sa nevyrába. Pochádza zo zvieracieho pankreasu. Závod pracuje vodne v noci, aby pokryl dopyt po inzulíne. Každý týždeň spotrebuje veľa tón pankreasu. Väčšina pankreasu pochádza zo zahraničia a do továrne prichádza hlboko zmrazený. Zredukuje sa na pastu a zmieša sa s alkoholom, ktorý z neho uvoľní inzulín. Potom nasleduje dlhá a zložitá séria procesov, ktoré postupne odstraňujú všetky nečistoty. V priebehu 10 ročí sa výrobné techniky zdokonalili. Nastali preteky o patenty, ktoré dnes majú len 3 laboratóriá. Americká spoločnosť Lilly, dánska Novo Nordisk a francúzska Sanofi. Po zvieracom inzulíne začali laboratóriá vyrábať ľudský inzulín, a to replikáciou ľudského génu pre tento hormón. Ceny náhle výrazne stúpli. Inzulín sa v rôznych krajinách predáva 3 až 10 krát drahšie. Dokážeme odobrať ľudský inzulínový gén z ľudského chromozómu a vložiť ho do mikromechanizmu, v ktorom používame kvasinky ako pekárske droždie a pivné droždie. Po vložení génu kvasinky spustia tvorbu inzulínu. Preto hovoríme o inzulíne vytvorenom génovým inžinierstvom. Znamená to, že môžeme dodávať inzulín do celého sveta, lebo nemáme problém s kapacitou. Ak potrebujeme, postavíme novú továreň. V roku 2000 francúzske laboratórium Sanofi oznámilo, že vyvinulo inzulín, ktorý je ešte účinnejší ako ostatné. Dokonca priam revolučný. Lantus. Je to analóg inzulínu. Gén bol upravený tak, aby sa v tele šíril pomalšie.
Podľa laboratória je táto inovácia dôvodom na ďalšie zvýšenie ceny. Lantus predával svoj produkt za 46 eur v porovnaní s 18 eurami za štandardný ľudský inzulín. Podľa laboratória táto technológia znižuje množstvo denných injekcií. Dávka vydrží 24 hodín. Zároveň zabraňuje aj nočnej hypoglykémii. Podľa človeka, ktorý uvádzal produkt na trh, je to veľký krok vpred. Volá sa Pierre Chancel. On peut vraiment dire que Lantus Inzulínový roztok Lantus je skutočne revolučný. Úplne zmenil životy diabetických pacientov, najmä prvého typu. Poslednú injekciu si napríklad aplikovali o 10. večer a mnohí boli nútení vstávať o 5. ráno kvôli novej injekcii. K tomu treba zarátať neustály strach z nočnej hypoglykémie alebo dokonca z toho, že sa neprebudíte. Treba povedať, že mali mimoriadneho marketingového génia. Všetkých presvedčili, že ich produkt pôsobí oveľa pomalšie ako iné, čo je nezmysel. Vždy existovali inzulíny, ktoré pôsobili viac menej 24 hodín. V roku 1975 som si pichal injekciu raz denne. Ale všetkých presvedčili, že ich inzulín naozaj vydrží celý deň, čo vôbec nesedí, pretože mnohí diabetici na Lantuse sú nútení brať 2 injekcie denne. Hoci to má byť pomaly pôsobiaci inzulín, berúci do úvahy individuálny metabolizmus. Tvrdili to však preto, aby počnúc s rokom 2000 mohli zdvihnúť ceny a aby tak v porovnaní s konkurenciou zarábali dvojnásobne viac. Je to škandál. S novým inzulínom sa Sanofi nechce obmedzovať len na diabetikov prvého typu. Jeho nový cieľ sú diabetici druhého typu, ktorým sa injekcie inzulínu predpisujú len vtedy, ak zlyhávajú perorálne tablety. Je tu uvedené dávkovanie. Píšu, že 4. Musím to otočiť na hodnotu 4. Potrebujem školenie. Ukážem vám to. Prejdeme si to spolu. Keď sme pacientom druhého typu nasadili inzulín, bol to pre nich tak trochu posledný krok. Boli takmer v cele smrti, čo sa mi opisujú. Mali zároveň strach z inzulínu. Liečba pacientov a iný prístup k používaniu inzulínu, najmä jeho včasné nasadenie, je preto súčasťou lepšie a úspešnejšie zvládnutelného procesu liečby. Presvedčiť však bolo treba najmä pacientov. Laboratóriá hľadali cestu, ako im zjednodušiť život. Pán Alan, odmeriame glykémiu. Krvné testy slúžia na meranie hladiny cukru v krvi, teda glykémie. Výsledky analýz sú však komplikované a ťažko čitateľné. Laboratórium preto propaguje čitateľný a ľahko použiteľný marker. Glykovaný hemoglobín, známy ako HbA1c. Firma Sanofi preto spustila preventívne kampane zamerané na širokú verejnosť. Ich posolstvo je jednoduché a každý si ho ľahko zapamätá. Ak je glykovaný hemoglobín nižší ako hodnota 7, ste v poriadku. Nad touto hodnotou vznikajú komplikácie. Skvelý marketingový nápad. Ce marqueur existait, mais en fait n'était pas le marqueur le plus utilisé, d'accord? Marker existoval, nebol však najpoužívanejší. Na konferenciách, kde sa za stolom stretávajú poprední svetoví špecialisti, aby mohli medzinárodní experti vyvinúť diagnostický nástroj a postup pre diabetes a jeho liečbu, bola firma Sanofi hlavným motorom. Un outil diagnostique et une démarche diagnostique du diabète et de ses traitements. Spolu so zdravotníckymi pracovníkmi sme teda podporili kampane, ktoré hovorili, že život je lepší pod hodnotou 7, aby si to tak ľudia zapamätali.
Also der HbA1c zeigt uns praktisch die Stoffwechseleinstellungen in den letzten 3 Monaten an. Wir wissen, dass Glikovaný hemoglobín nám ukazuje priemernú metabolickú kontrolu za posledné 3 mesiace. Vieme, že dôležitá hranica tohto hemoglobínu je 7%, preto sme akciu nazvali Zdravšie pod 7. Chceme, aby hladina cukru v krvi zostala pod 7% glikovaného hemoglobínu, pretože vieme, že to pomáha predchádzať komplikáciám cievneho a nervového systému. Po 3 rokoch mohla spoločnosť Sanofi 5-násobne zvýšiť počet lekárov, ktorí výhody inzulínu Lantus predstavili priamo pacientom. V praxi to znamená, že populácia pacientov na inzulíne, ktorí ho predtým neužívali, sa v priebehu 4 rokov zdvojnásobila. V priebehu niekoľkých rokov sa inzulín Lantus stal trhákom farmaceutického priemyslu. Na vrchole svojej slávy v roku 2015, tesne predtým, ako sa patent dostal do verejnej sféry, predstavoval takmer 20% obratu spoločnosti Sanofi. To je viac ako 6 miliárd eur. Na tomto víťaznom pochode však zahral jeden lekár na falošnú strunu. V tom čase bol riaditeľom Inštitútu pre hodnotenie liečiv IQVIC. Im Jahr 2004 hat V roku 2004 poveril Spolkový výbor, čo je najvyšší zdravotnícky orgán v Nemecku, môj inštitút IQVIG, aby podrobil inzulín Lantus preskúmaniu. Cieľom bolo zistiť, či má v porovnaní s predchádzajúcimi druhmi inzulínov výhodu a zároveň potvrdiť, či boli dodatočné náklady na Lantus opodstatnené. Liečba cukrovky je totiž veľmi drahá a v konečnom dôsledku musí všetky ďalšie náklady zaplatiť spoločnosť. Sondern die Bevölkerung trägt ja die Kosten, ob die gerechtfertigt sind. Výsledkom bolo, že medzi týmito inzulínmi nie sú žiadne významné rozdiely. Lantus nie je lepší. Tento inzulín teda z medicínskeho hľadiska zrejme nie je účinnejší ako ostatné. Výrobca so záverom nesúhlasí. Skúsim to vysvetliť lepšie. Ak poviete pacientovi užívajúcemu inzulín, aby sa vzdal analógového inzulínu, vrátil sa k pôvodnému inzulínu a vôbec sa neznepokojoval, lebo zdravotné výhody nie sú ohrozené, tak nenájdete veľa užívateľov. Výsledky boli nepresné? Myslím si, že je to minimálne zvláštne. V tom čase proti Petrovi Savickému prebiehala kampaň. Výrobca samozrejme nesúhlasil a tvrdil, že všetko je chybné a skreslené, že Savický je nepriateľ priemyslu. Združenia pacientov sú čiastočne ovplyvnené farmaceutickým priemyslom. Aj preto mali Ústav a Peter Savický veľa nepriateľov, ktorí tvrdili, že v skutočnosti chce pacientom siahnuť na nové lieky. Vykresľovali ho ako niekoho, kto len chce za každú cenu ušetriť peniaze poisťovacích fondov. Ale v skutočnosti bolo treba dobre využiť verejné peniaze. Sú to obmedzené zdroje a preto treba byť hospodárny. Predovšetkým však išlo o výrobu dobrého lieku. A to sa priemyslu nepáčilo. Also
Leiter von Sanofi Deutschland hat mich damals eingeladen nach Frankfurt, die Firma zu... Šéf Sanofi Nemecko ma vtedy pozval, aby som navštívil firmu vo Frankfurte a prediskutoval výsledky štúdie. Bol som tomu rád, ale hneď na začiatku začal vysvetľovať, koľko ľudí je na lieku závislých, koľkým rodinám by ohrozilo existenciu, ak hodnotenie nášho ústavu zostane rovnaké. Zamestnanci firmy Sanofi by navyše prišli o pracovné miesta. Sanofi-Mitarbeiter ihre Arbeit verlieren würden. Vyvíjali na vás tlak? Skúšali to. Ja si vonkoncom neželám, aby niekto prišiel o prácu, ale to neznamená, že nepotrebujeme objektívne posudzovať lieky, nie len inzulín. A to sa nedeje v žiadnej európskej krajine. Rozhodnutie nemeckých úradov bolo konečné. Pre pacientov s cukrovkou druhého typu sa budú príspevky na náklady na liečbu Lantusom vyplácať len do výšky ceny ľudského inzulínu. Napriek všetkým kontroverziám ohľadom lieku, spoločnosti Sanofi predaj neklesol. Ak máte predpísaný nejaký liek, nie je ľahké vzdať sa doterajšieho návyku. Iné štáty, vrátane Francúzska, spochybnili vyššiu kvalitu Lantusu, no úplne bezvýsledne. Produkt francúzskeho výrobcu tak zostáva celosvetovo najpredávanejším inzulínom. V roku 2015 začali dvaja konkurenti spoločnosti Sanofi, firmy Novo Nordisk a Lilly, ponúkať pomalé analógové inzulíny. Čoraz odvážnejšie, zároveň verejne ospravedlňovali mimoriadne vysoké ceny. Analógový inzulín predstavuje veľký trh. Nové analógové inzulíny sa museli prezentovať v porovnaní so starými ako oveľa lepšie. Ako keď porovnáte iPhone 6 s iPhoneom 5. Možno má lepší tvar, lepší fotoaparát, no v žiadnom prípade sa zásadne nelíši. Je to rovnaký marketing, ako to robil Steve Jobs s novými iPhonemi. It's a marketing ploy, just like Steve Jobs standing up with the new iPhone. Laboratóriá zdôvodňujú výrazné zvyšovanie cien vysokými výrobnými nákladmi analógových inzulínov v porovnaní so staršími verziami tzv. Ľudských inzulínov. Tento istý čas nespochybniteľný argument však nedávno podkopal tým výskumníkov zo Ženevskej univerzity. Ich cieľom bolo vysvetliť, prečo k nemu jeden z dvoch diabetikov na svete nemá prístup. Vždy sme počúvali, že analógové inzulíny sú oveľa zložitejšie na výrobu ako ľudské inzulíny. Chceli sme sa teda o tejto stránke výrobných nákladov dozvedieť viac. S kolegami sme sa preto zamerali na určenie výrobných nákladov tak, že sme hodnotili každý prvok v procese výroby. Zohľadnili sme náklady na všetky suroviny, ktoré si vyžaduje výroba injekčnej liekovky s inzulínom, ku ktorým sme pridali aj regulačné náklady, ktoré sú značné. Regulačné náklady sú všetky náklady spojené s licenciami. Ak chcete liečivo uviesť na trh, musíte vykonať klinické skúšky a preukázať, že váš produkt má dobrú kvalitu. Potom sme zarátali zisk pre výrobcu a súčasne s tým aj výdavky nevyhnutné pre infraštruktúru. Výrobné náklady na ľudský inzulín sa pohybujú medzi $2,5 až $3,5 za fľaštičku. Pri väčšine analógových inzulínov sa pohybujeme v podobnom rozpätí. Ale keď sa pozrieme na predajné ceny napríklad vo Francúzsku, fľaštička ľudského inzulínu sa pohybuje okolo 13 € a za fľaštičku analógu platíme takmer dvojnásobok, teda 25 € za fľaštičku. Treba z toho vyvodiť 3 závery. Po prvé, cenu na konci výrobného reťazca pre pacienta alebo zdravotný systém neodôvodňujú výrobné náklady. Po druhé, rozdiely vo výrobných nákladoch na ľudský inzulín a analógový inzulín neospravedlňujú tento cenový rozdiel. A po tretie, cenový zisk pre farmaceutický priemysel z predaja inzulínu je v mnohých ohľadoch obrovský. De l'industrie pharmaceutique sur ces insulines dans beaucoup de contextes est énorme. V Spojených štátoch amerických tento oligopol vyústil do absurdnej a tragickej situácie.
Za 10 rokov sa cena inzulínu zvýšila 10-násobne. 1/10 populácie trpí diabetom, ale niektorí pacienti si životne dôležitý hormón už nemôžu dovoliť. Ani v prípade uzatvorenia drahého súkromného poistenia. Platím poistné $260 mesačne, len preto, aby som mohla povedať, že mám poistenie. Moja spoluúčasť je $14,000. To znamená, že za inzulín, všetky návštevy lekárov a všetok ďalší zdravotnícky materiál musím platiť z vlastného vrecka, kým nedosiahnem hranicu $14,000. Až potom mi za inzulín pomôžu zaplatiť. Len málo ľudí si môže dovoliť zaplatiť zo svojho príjmu $14,000 ročne. Pre mňa a môjho manžela je to takmer nemožné. Teraz mám inzulín od svojho lekára a od svojich priateľov. Napríklad moja mama má kamarátov, ktorí sú diabetici 2. typu a niekedy majú prebytok inzulínu, ktorý nepoužívajú. Boli takí láskaví, že mi ten inzulín dali. Čo sa stane, ak sa vám nepodarí získať inzulín zdarma? Naozaj neviem. Neviem. To je niečo, čo som zatiaľ našťastie nezažila, ale stále na to myslím. Well, this is way better than hiking from down there, right? Volám sa Elizabeth a som zakladateľkou T1 International. Sme diabetologická organizácia, ktorá neberie žiadne finančné prostriedky od farmaceutických spoločností. Zasadzujeme sa za to, aby každý človek trpiaci diabetom 1. typu mal prístup ku všetkému, čo potrebuje, aby mohol žiť. Spoločnosť sídliaca tu za mnou zvýšila cenu svojho inzulínu o viac ako 1000%. Sme presvedčení, že prístup k inzulínu je ľudské právo. Je to celosvetový problém. Ľudia umierajú v každom kúte sveta. Umierajú aj tu v Spojených štátoch amerických, údajne najbohatšej krajine na svete, s údajne najlepším systémom zdravotnej starostlivosti. Takto by to rozhodne nemalo byť. Táto farmaceutická spoločnosť uprednostňuje pred ľuďmi zisk. Sme tu, aby sme povedali, že to nie je v poriadku a treba s tým niečo urobiť. Lieky pre ľudí, nie pre zisk. Je to naozaj veľká kríza. Ľudia si vyčleňujú inzulín na prídel, takže berú menej, ako by mali, alebo sa pokúšajú nebrať žiadny. Upravujú si stravu aj príjem inzulínu a to je veľmi nebezpečné. Umierajú a uberajú si roky života, pretože si jednoducho nemôžu dovoliť lieky. S manželom si v budúcnosti nebudeme môcť kúpiť byt. Nemôžeme si to dovoliť. Nebudeme môcť mať deti, pretože sú s tým spojené výdavky, na ktoré jednoducho nemáme. To najväčšie, čo sme museli obetovať, je normálny tradičný rodinný život. Je to niečo, o čom vôbec nevieme, či niekedy vôbec zažijeme. Pre mňa je najťažšia otázka deti. V ďalšom kroku im odovzdáme zo pár inzulínových liekoviek, ktoré sme vytvorili. Toto je prázdna ampulka Humalogu s odkazom vo vnútri. Týmto spôsobom hovoríme o všetkom, čo sme obetovali za cenu inzulínu. Nicole priniesla trochu Alekovho popola vsypaného do ampulky. Bola to jeho najvyššia obeť, pretože si nemohol dovoliť inzulín. Because he couldn't afford the insulin. Alec mal za inzulín a diabetologické pomôcky náklady $1,300 mesačne. Pracoval na plný úväzok ako manažér reštaurácie pre malú rodinnú firmu, ktorá svojim zamestnancom nezabezpečovala zdravotné poistenie. Začal upravovať svoj jedálniček, užíval menej inzulínu, ako jeho telo potrebovalo, len aby vyžil do ďalšej výplaty. Jeho mŕtve telo našli 3 dni pred výplatou.
Zomrel na diabetickú ketoacidózu v dôsledku nedostatku inzulínu v tele. Sú laboratóriá v Spojených štátoch amerických vinné z nezákonnej dohody o cenách inzulínu? Začiatkom roku 2019 Kongres Spojených štátov požiadal laboratóriá, aby vysvetlili prudké zvýšenie cien. Traja hlavní výrobcovia inzulínu z toho obviňujú americký zdravotný systém a množstvo sprostredkovateľov. Výbor pre dohľad nad vyšetrovaním vedie vypočúvanie s názvom Stav liečiva nevyhnutného pre život. Odpovede na rastúce ceny inzulínu. Pán Mason z laboratória Eli Lilly. Kto má výhody z rastúcich cien inzulínu? Predovšetkým nechceme, aby si ľudia inzulín nedokázali zadovážiť. Kto zarába na rastúcich cenách za inzulín, ktoré musia pacienti zaplatiť? Naše čisté zisky sú čoraz nižšie. Máte z toho zisk vy, alebo vedenie vašej spoločnosti? Náš čistý zisk od roku 2009 klesá. Niekto však na úkor pacientov bohatne. Po týchto vypočutiach sa 3 hlavné laboratóriá zaviazali znížiť ceny pre najchudobnejších pacientov. Kozmetické úpravy na efekt. Američania nemajú také štedré verejné krytie nákladov na zdravotnú starostlivosť ako v Európe. Pre väčšinu je inzulín luxusný produkt. Cena za syntetický hormón je pritom len jednou z otázok súvisiacich s liečbou choroby. Ďalší faktor môže mať priam fatálne následky. Diabetici druhého typu sú nútení užívať čoraz väčšie množstvo liekov, aby hladinu cukru udržali pod odporúčanou hodnotou 7, ktorú vypočítali farmaceutické spoločnosti. To tiež ohrozuje ich životy. O svojej chorobe som sa dozvedel od svojej vtedajšej rodinnej lekárky, ktorá mala nedaleko odtiaľto prax. Urobila mi každoročnú prehliadku vrátane odberov krvi a potom mi povedala, že mám veľmi vysokú hladinu cukru a musím brať lieky. Žil som tak dlhé roky. Ja, und dann hat man damit aber viele Jahre gelebt. Und dann in der Zeit ging aber der Blutzuckerwert hoch. Potom však začala hladina cukru v krvi opäť stúpať až na 11%. Zvýšila sa mi aj hmotnosť. Vážil som okolo 114, 115 kilogramov. A vždy sa to liečilo len liekmi. Bolo ich čoraz viac. Inzulín som si pichal približne 7 rokov. Ich habe Insulin ungefähr 7 Jahre lang gespritzt. Da habe ich ja da nach dem ersten Erscheinen Objavili sa prvé príznaky, pri ktorých som si všimol, že sa mi trasie telo a mám problémy s krvným obehom. Zmeral som si glykémiu a na glukometri som zistil, že je nižšia ako 60. Vtedy glukomer bliká na červeno a oznamuje mi, že moja hladina sa už nedá merať, je pod 60. Ako sa blížila jeseň, koncom augusta som takmer upadol do kómy. Ťažká hypoglykémia, ktorá Wilfrieda takmer stála život. Bol to dôsledok posadnutosti dostať hladinu cukru pod povestných 7%. V roku 2008 otriasla istotami diabetológov nová štúdia. Ukázala, že čím viac človek zotrváva v túžbe znižovať hladinu cukru v krvi užívaním liekov, tým je jeho riziko väčšie. Liečbou na zníženie HbA1c znásobujeme riziko hypoglykémie a kardiovaskulárnych problémov. Ľudia, ktorí sa zúčastnili výskumov, sa liečili množstvom liekov, niekedy až 5. Štúdia ukázala, že to bola pravdepodobne nesprávna cesta. S intenzívnymi poklesmi hladiny cukru v krvi by sme určite mohli znížiť komplikácie nervov a očí, ale ide nám najmä o to, aby sme znížili riziko srdcových chorôb, infarktov a mozgových príhod. To sa však nestalo. L'hyperglycémie, c'est toxique.
Hyperglykémia je toxická. Úroveň dôkazov hovorí jasnou rečou. Znamená to, že čím viac cukru máte v krvi, tým máte väčšiu vaskulárnu toxicitu. Neznamená to však zároveň, že zníženie hyperglykémie zároveň znamená zníženie rizika. Paradoxne sa teda ukázalo, že ak chcete intenzívnou liečbou priveľmi znížiť hladinu cukru v krvi, v skutočnosti ste na tom horšie, ako keby ste nechali hladinu cukru vyššiu. Nie len, že majú pacienti oveľa viac komplikácií, ako keby nemali cukrovku, ale majú dokonca viac komplikácií ako pacienti s vyššou hladinou cukru. Die Patienten mit Typ 2 Diabetes mellitus machen die große Menge, das sind mehr als 80%. Diabetom druhého typu trpí prevažná väčšina diabetikov, viac ako 80%. Na tom sa zarábajú peniaze. Farmaceutické spoločnosti či profesori so zvučnými menami platení výrobcami preto chcú za každú cenu dosiahnuť, aby mali pacienti čo najnižšiu hladinu cukru v krvi. Tak im môžu predpísať viac inzulínu a iných liekov. Ale strach, ktorý lekári a priemyselníci vštepujú pacientom s vysokou hladinou cukru, a to najmä starším pacientom, je eticky otázny. Diese Angst ist ethisch fragwürdig. Úlohou lekárov nie je vystrašiť pacientov, aby sa rozhodli pre užívanie lieku. To využívajú farmaceutické firmy a považujem to za morálne nesprávne. Posadnutosť hladinou cukru v krvi viedla v roku 2007 k obrovskému zdravotnému škandálu, k afére s názvom Avandia, čo bola v tom čase najpredávanejšia antidiabetická liečba na svete. Všetko sa to začalo v Spojených štátoch amerických. Dokázala sa spojitosť medzi antidiabetikom Avandia od GlaxoSmithKline a srdcovými chorobami. Bezpečnosť lieku Avandia od GlaxoSmithKline je od dnešného rána spochybnená. Ak poznáte niekoho, kto mal počas užívania lieku Avandia infarkt, mŕtvicu alebo zomrel, hneď volajte advokátovi Jimovi Adlerovi. Som Jim Adler, nemilosrdný advokát. Ak váš blízky užíval tento liek, hneď mi zavolajte. Škandál vypukol vďaka profesorovi Steveovi Nissenovi, kardiológovi v Clevelande. Hľadal som informácie o tomto liečive a natrafil som na stránku, kde GlaxoSmithKline zverejnili všetko potrebné. Našli sme tam 42 klinických štúdií, z ktorých 35 nebolo zverejnených. Zistili sme, že infarkt myokardu sa zvýšil o 40% a o skoro 40% sa zvýšila aj úmrtnosť na iné kardiovaskulárne choroby. To bolo postačujúce na vyvodenie záveru, že svetovo najpredávanejší liek na cukrovku spôsobuje infarkty a možno aj predčasné úmrtia. Avandia je bežne predpisovaný liek a podľa štúdie by zvýšil riziko srdcových chorôb, mŕtvice a smrti. Infarkt bol zrejme v približne 80,000 prípadoch dôsledkom užívania Avandie. Uvedomil som si, že je mimoriadne naliehavé, aby sme tieto informácie zverejnili. Ohrozené boli ľudské životy. Liečivo Avandia je preto v Spojených štátoch amerických výrazne obmedzené. Európa zašla ešte ďalej. Avandia sa tu vôbec nesmie predpisovať. Škandál poukázal na problém týkajúci sa antidiabetík. Zdravotnícke orgány sa pri schvaľovaní predaja liekov proti cukrovke sústredia na zásadné kritérium – pokles hladiny cukru v krvi. Pravidlá schvaľovania liekov na cukrovku si v tom čase vyžadovali veľmi málo informácií. Stačilo preukázať, že znižuje hladinu cukru v krvi. To však ešte neznamená, že liek nemôže mať vážnejšie vedľajšie účinky na iné orgány. Bolo preto veľmi nerozumné sústrediť sa len na cukor a ostatné vplyvy obchádzať.
Ces médicaments-là n'ont pas été évalués correctement. Et bien sûr, c'est inquiétant. C'est même choquant. Tie lieky neboli riadne vyhodnotené. To je veľmi znepokojujúce, ba dokonca šokujúce. Pri iných liečivách je vždy požiadavka správneho zhodnotenia, ale v prípade diabetu druhého typu sa to obišlo. Dnes býva štandardom vykonávať dvojitú náhodnú klinickú štúdiu. Je to experimentálne pozorovanie, v ktorom sa pracuje s dvomi skupinami pacientov. Jednej dáte liek, ktorý chcete posúdiť, druhej placebo. To však neplatí pri cukrovke druhého typu. A presne to je šokujúce. Prečo sa tieto lieky nevyhodnocujú správne? Zdá sa, že to akosi súvisí s teóriou, že pokiaľ liek znižuje glykémiu, musí byť automaticky prospešný. To má stačiť ako dôkaz, na základe ktorého tvrdia, že liek by sa mal pacientovi predpísať. Stačí, že preukazuje účinnosť proti glykémii. Podľa mnohých to ako prednosť stačí. Parce qu'ils pensent que c'est forcément bénéfique. Mnohé zdravotnícke orgány si postupne začali uvedomovať nepriaznivý vplyv tohto tzv. Glukocentrizmu. V súčasnosti musia farmaceutické spoločnosti dokázať, že nové lieky nepredstavujú zvýšené kardiovaskulárne riziko. Wilfried Strenger si už na svoju posadnutosť hladinou cukru spomína len vzdialene. Celé roky užíval viacero druhov liekov. No vďaka novému spôsobu liečenia cukrovky už dnes nemusí podstupovať žiadnu liečbu. Mal som zážitok blízko kóme. Vedel som, že nič podobné už nechcem nikdy zažiť. Povedal som si, že je to výborný postup. Bez ohľadu na to, čo príde, vydržím to. V pondelok ráno som telefonoval s doktorom Martinom. Navštívil som ho. Pán Strenger, poďte so mnou. Na moje prekvapenie bol pri výsledkoch mojej krvi veľmi optimistický. Navyše je môj pankreas stále v takom dobrom stave, že by ešte mohol sám produkovať inzulín. So gut, dass glaubt, dass die wieder alleine in der Lage sein wird, ausreichend Insulin zu erzeugen. Wilfried Strenger už neberie žiadne lieky. Krvné testy hovoria jasnou rečou. Po 30 rokoch diabetu druhého typu je choroba na ústupe. Podarilo sa mu to vďaka metóde, ktorú mu odporučil lekár a ktorá sa zakladá na veľmi prísnej diéte vyvinutej tímom britských výskumníkov. Diabetický pacient 3 týždne užíva veľmi nízkokalorický sójový nápoj. Potom pokračuje diétou, v ktorej sa celkom vylúčia uhľohydráty a je nulový prísun cukru. Ústup diabetu druhého typu preto znamená aj výrazný úbytok hmotnosti. Pri druhom type cukrovky vždy prevládalo presvedčenie, že ak raz cukrovku máte, máte ju navždy. Až kým jedna anglická vedecká pracovná skupina nepredložila prevratné štúdie. Zamerali sa na ľudí, ktorí už niekoľko rokov trpeli cukrovkou a motivovali ich k veľmi radikálnemu zníženiu hmotnosti. Preukázali, že v 50 až 80% prípadov bola dosiahnutá klinická remisia, teda ústup choroby, vždy v závislosti od toho, o koľko kilogramov pacienti schudli. Nebola nutná žiadna operácia, stačilo upraviť hmotnosť. Z dôkladných výskumov vieme, že keď pankreas obsahuje priveľa tuku, znižuje produkciu inzulínu. Neznamená to, že nevzniká vôbec, ale že ho už bunky nestíhajú produkovať. Ak sa pankreas zbaví tuku, bunky produkujúce inzulín sa stimulujú a môžu opäť produkovať viac inzulínu. Hladina cukru v krvi tým klesá. Podobné skúsenosti máme s výsledkami našich pokusov aj tu v Düsseldorfe. U mnohých pacientov sme docielili, že sa už nemusia liečiť inzulínom ani inými liekmi, prípadne užívajú tieto lieky v oveľa nižších dávkach. Som presvedčený, že práve tadiaľ to vedie aj cesta ďalšej liečby. Und ich glaube, das wird der Weg der Zukunft sein. Bei dem Gewichtsverlust. Ak znížite hmotnosť, často môžete vysadiť lieky na cukrovku či na vysoký krvný tlak. Dokonca sa dá zabrániť operáciám kolenných kĺbov.
Preto sa dá povedať, že životný štýl funguje ako všeliek, ktorý má pozitívny vplyv na rôzne oblasti. Ak by ste tieto choroby spočítali, ušetrili by sa aj nemalé peniaze, ktoré sa potom môžu investovať napríklad do výskumu. Vo všeobecnosti však prevláda názor, že to nič neprináša a preto to vôbec nemusíme robiť. Je to problém, ktorý by mali riešiť politici. Lenže záujmy farmaceutického priemyslu a univerzít sú úplne iné. Z toho som veľmi smutný a preto aj stále trochu podozrievavý. Das macht mich immer etwas stutzig und traurig. Rovnakým postupom sa v Spojených štátoch amerických a v Európe riadia už tisícky pacientov. Ide to však len s veľkým úsilím, vôľou a motiváciou. Len tretina diabetikov druhého typu, ktorí začnú dodržiavať výživový program, môže dúfať, že sa jedného dňa vylieči. Väčšina pacientov bude musieť aj naďalej žiť s doterajšou liečbou. Myslím si, že napokon zvíťazíme. Otázne však je kedy. To, čo hovoríme dnes, sa v budúcnosti zmení na niečo ako biblickú pravdu. Dovtedy ale ešte veľa diabetikov celkom zbytočne zomrie. Niektorí sa budú liečiť za vysokú cenu a budú zbytočne investovať peniaze do predražených liečebných metód. Ale diabeticko-priemyselný komplex napokon zanikne. Inutiles, sur des traitements survendus, etc. Mais ce complexe diabético-industriel, il sera balayé. Diabetes predstavuje oveľa väčší problém ako len zvýšenú hladinu cukru v krvi. Stal sa symptómom celkového zlyhávania spoločnosti. Ak budú vlády pristupovať k problému nečinnosťou, nepriaznivý vývoj bude pokračovať naďalej. Na slovenskom znení spolupracovali Judita Bilá, Matej Landl, René Jankovič, Matúš Krátky, Peter Kolárik, Přemysl Boublík, Peter Krajčovič, Ľubica Konrádová, Lenka Košická, Romana Hudec-Orlická, Marián Ujlaky, Lucia Méderová, Hanna Sokolíková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefán Salzwasser. Vyrobila RTVS 2023.